Obec Ilia, kde dnes žije 340 obyvateľov, sa nachádza v chránenej krajinnej oblasti Štiavnické vrchy. Obcou preteká Ilijský a Šigrúnský potok. Prvá písomná zmienka o obci Ilia sa datuje do roku 1266. Dominantou tejto malebnej dedinky je vzácna sakrálna pamiatka kostol svätého Egídia z prvej polovice 13. storočia. Na území obce sa nachádza najvyšší zo Štiavnických vrchov vrch Sitno.